tak je to lepšie. Milí priatelia, dnes je naša klasická slovenská svadba, ktorú začíname tradične rozbíjaním taniera. Tak poďme na to, práve začíname. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song when you said you loved. Na začiatku môjho príhovoru vysloviť jedno prosté a úprimné želanie. Nech dnešný deň patrí skutočne medzi tie najkrajšie v živote. Milý Mirko, patrí ti moja úprimná vďaka za to, že si bol mojou oporou v živote a že si ma zasvetil do výrazov, ktoré nezodpovedajú spisovnému jazyku. Aj doteraz spomínam na strávené spoločné chvíle v prírode, na chatách, aj pri zdrovačkách. Ten deň bolo všetko krásne, no na druhý deň nám nič nebolo jasné. Milá Simonka, musím skonštatovať, že aj dnes vyzeráš očarujúco a vidím, že manželstvo ti pridalo na kráse. Simonka a Mirko, ak chcete mať pokoj v rodine, zavrite obe svokry do skrine a vyberte ich len na veľké sviatky a potom dajte sviatky. Dovolte mi v mene všetkých prítomných svadobčanov vám popriať váš dnešný deň. Nech váš dnešný deň patrí medzi tie najkrajšie dni v živote, nech sú však rovnako krásne aj tie všetné dni v manželstve. Pri spoločnom nedeľnom obede, pri každodennej ránej káve, nákupovací stupnostike, ale aj na dovolené káve. In the dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Nemal som ja šťastie v láske, chodil iba sám a hľadal si takú dievčinu, ktorú by som veľmi ľúbil z celého srdca, ako na svete žiadnu inú.
som dievča pre seba. Vzala si mi moje srdce, odteraz ho máš. A keď ráno prvá vstaneš, tak ma poboskáš. Láska si pýta Boh. Spolu s sami nočnou krajinou nepremýšľam nad žiadnou inou. Hviezdy jasne svietia do tvojich očí, hlava sa mi šťastím zatočí. Našiel som si dievča krásne ako z rúže kvet, nedám si ho za celúčký svet. Nebudem sa už viac za inými pozerať, už len tebe budem láska navždy vyhrávať. Láska si pýta Boh. Láska si pýta Boh. Láska si pýta Boh. Láska si pýta Boh. Som dievča pre seba. Vzala si mi moje srdce, odteraz ho máš. A keď večer k tebe líham, vždy ma poboskáš. Láska si pýta Boh. Lost.
som tak mohol byť. Ty si zase ožratý. Ja, že som opitý. Si totálne na môj. Ty ako ja? To mi teraz vysvetlí. Nechápem. Povedz, kde si včera bol. Povedz, kde si včera bol. Ty si zase ožratý. Ja som furt ožratý. Si totálne na môj. Na to mi teraz vysvetlí. Milí priatelia, je pol šiestej a oni tam ešte v kuse tancujú, nesvíločne to je. To som ešte dlho nezažil. Úplne som vyčerpaný, zničený, hrám od polnoci prakticky furt, non-stop a stále nič, stále úplne sú plné energie, ale pomalečšie už musíme končiť, prišiel za mnou pán vedúci, že posledných 15 minút a musíme muziku vypnúť. Ale ako vidíte, hrajú nám Sokoly od skupiny Gypsy Chave, stále zábava je perfektná a vravím, že pol šiestej a nejaké minúty k tomu. Tak ideme pretnúť ďalšiu pesničku. Vážení diváci, tak toto bolo video z hotela Kras. No a v tejto chvíli by som veľmi rád tento hotel zrecenzoval
A poviem popravde, že som bol veľmi milo prekvapený, ako svadba v takomto hoteli môže prebiehať. Bolo to naozaj super. Od jedla, cez personál, cez priestory, proste za mňa osobne ten hotel je na jednotku. Ak robíte svadbu a ste z Rožňavy a máte predpokladaný počet hostí okolo 50 až 60 ľudí, ja si myslím, že je to úplne ideálne miesto. Máte oddelený tanečný parket od miesta, kde sa večeria, tým pádom hlasnejšia hudba pre tých ľudí, ktorí sa chcú rozprávať, nie je žiaden problém. Zároveň je to dostatočne prepojené, takže môžem vidieť, čo hostia robia. Môžem si mi dobre komunikovať a celkovo je to veľmi dobre dispozične vyriešené. Veľmi som vyzvihol personál. Je tam veľmi dobrý a skúsený personál, ktorý je veľmi ochotný, ktorý vám radi pomôžu a nemajú s ničím problém, ako to niekde zvykne bývať. Takže za mňa osobne Hotel Krás v Rožňave dávam hodnotenie za 1 a môžem len a len doporučiť. Tak, teším sa na vás u ďalšieho videa. Ak sa vám páčilo, tak dáte odber. Ak sa vám video páčilo, kľudne dáte like, ma to veľmi poteší. A keď sa vám naopak nepáčilo, napíš mi do komentáru, že čo bolo zle a čo by bolo do budúcna zlepšiť. Veľmi sa na vás teším aj na vaše komentáre a ako som spomínal, vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte, pozdravujem vás!